Vitajte pri najväčšom dobrodružstve, aké sa kedy na Slovensku písalo. Expedícia Kodiak obrovský s Danielou a Martinom. Takže ideme na to. Drž palce. Ty, naposledy objímam. Přeju ti, ať potkáš jenom ty hodný medvědy. A ať se za 9 dní potkáme v Jasný, ty se svou láskou a my s váma všema. Takže šťastný a zdravý. Hodně štěstí. Ďakujem. Za celý náš Ďakujem tým. Ďakujem pekne. Zvládej Ďakujem. To. Čo si sľubujem od tejto cesty, alebo aké mám očakávania? Verím, že trošku posilím kondičku a že uvidím, kde sú moje hranice. Uvidíme, ako to bude vplývať celé na moju psychiku a dokedy mi vydrží úsmev na tvári. Na druhej strane, na východe Slovenska, vyrazil môj Maťko. Viem, že takisto to nebude mať jednoduché a som zvedavá, ako sa s tým popasuje a ako to celé zvládneme. No. Dnešnou úlohou bude prekonať strach. Mala by som spať sama na Čachtickom hrade. Verím, že to zvládnem, to viem, že to zvládnem, ale otázka bude, či sa tam naozaj nezrútim z toho strachu a z paniky a či to celé vydržím. Zatiaľ je to celkom v pohode, akože normálna pivnica. Ojojojoj. Tu mám rande so svojou kostričkou. Ahoj. Akože je úplne jasné, že to je umelá kostra. Ale nie je to veľmi príjemné, no. Tak nie je to Maťko. Nie je to príjemné, keď odišli ľudia. Je to iné, ako keď je človek v stane. Tam je aspoň ten pocit taký, že ste chránení. Dobrodružstvo pokračuje už zajtra. Sledujte na kodiakobrovsky.sk.